byť hlavou štátu, tak to bol taký, že celkom šok a prekvapenie. To prostredie verejné a nielen politické, to obzvlášť je v tejto dobe vďaka sociálnym sieťam pomerne kruté. Viem, že je tu okolo 1000 slovenských študentov. Niektorými z nich som mala možnosť sa stretnúť. Jak zůstat autentická a zároveň silná? Veľmi potrebujeme posilniť ženský hlas vo verejnom priestore. Ale hej, je to iná miera zodpovednosti, keď ste hlava štátu. Varáme nadáciu, ktorá by sa mala venovať témam, ktorým verím, a mladí ľudia v nej budú mať veľkú vysokánskú prioritu. Vítejte ve studiu Univerzity Palackého. Je mi nesmírnou ctí, že tu dnes mohu přivítat bývalou prezidentku Slovenska, paní Zuzanu Čaputovou. Dobrý večer. Dobrý večer a ďakujem za pozvanie. Vy jste dnes proslovila na Univerzitě Palackého takzvanou Fischerovskou přednášku, asi naší nejprestižnější, na počest našeho prvního rektora znovu obnovené univerzity. Po skončení vašeho mandátu, jak často vystupujete na univerzitách před mladými lidmi a jaké poselství se jim snažíte předat? Tak po skončení mandátu som vlastne po nejakej dvojmesačnej pauze letnej od septembra vlastne odišla na univerzitu do Stanfordu. Takže to bola vyslovene ako keby že akademická pôda a práca, komunikácia s mladými ľuďmi, prednášky, diskusie. Skvelé obdobie, veľmi musím povedať, že som pohokriala v akademickom prostredí a možno aj ten geografický odstup od Slovenska bol veľmi taký liečivý a prospešný. No a odvtedy musím povedať, že keď sú pozvania, najmä teda na vysoké školy, tak ich rada príjmem, dokonca by som povedala, že v mojom diári predskočia iné možné ponuky, pretože investovať čas, venovať čas, byť v kontakte s mladými ľuďmi, jednak považujem za veľmi zmysluplné a zároveň je to pre mňa obohacujúce, pretože ako môžeme sa na to pozrieť akokoľvek, ale to je generácia, ktorá onedlho prevezme opraty tohto sveta a mne to dáva teda osobne veľký zmysel v tom, čo robím. Ta Stanfordova univerzita, jak dlouho jste tam vlastně byla a co vám možná jakoby i osobně dala Amerika? Bola som tam vlastne celý semester, mala som ešte pokračovať potom na začiatku toho ďalšieho roka, ale z rodinných dôvodov som už zostala na Slovensku. A musím povedať, že tá celá životná skúsenosť bola skvelá. Bolo to veľmi veľké obohatenie, okrem tých aspektov, ktoré som už spomínala. Vôbec taký ako keby v istom zmysle návrat do civilného života. Pretože samozrejme tá miera spoznateľnosti, tak tam ma spoznávali Česi, Slováci a zo pár potom študentov už akože áno. Ale zažila som si takú príjemnú civilnú anonymitu zrazu v krajine, čo bolo veľmi, veľmi, veľmi príjemné. Bez pochyby to prostredie akademické, múdri profesori, profesorky, ktorí tam sú, obklopovali ma a obmývali ma ich idei, tak to bolo veľká inšpirácia. S tým sa spája aj vysoká miera kultivovanosti, úplne iná kultúra, komunikácia, správania než v politickom priestore. Skvelí študenti a študentky, naozaj, akože je to prestížna vysoká škola. Ja som sa stretla s mladými ľuďmi, ktorí si tú príležitosť vážili, ktorí sa aj nielen ako keby vedomosťami, ale aj svojim správaním správali inšpirujúco a pekne a zodpovedne. Takže celé to bolo veľké obohatenie aj odborne, aj to, čomu som sa tam mala možnosť venovať, aj ľudsky. Na Univerzitě Palackého studuje dnes asi 25 000 studentů. Pokud byste měla doporučit jednu klíčovou kvalitu, kterou by si měli během studia oslovit, co by to bylo? Inak musím povedať, že som bola veľmi prekvapená, že to je vlastne obrovská univerzita, 25 000. Myslím, že je to o kúsok viac, ako má mesto, v ktorom celý život žijem, mesto Pezinok. Čiže je to veľká univerzita a teda viem, že je tu okolo 1000 slovenských študentov. S niektorými z nich som mala možnosť sa stretnúť. A viete, nemám odbornosť na to, aby som nejaké rady tu strúhala pre akademickú sféru, ale možno, keď sme spomínali ten Stanford, tak niečo, čo ma milo prekvapilo a potešilo a netvrdím, že nie je na univerzite tu v Olomouci, ale považovala som to za dobré, teda vôbec ako keby taký ten multidimenzionálny, multiodborový prístup, že tí študenti si mohli vlastne voliť rôzne odbory, aby obohatili svoje poznanie aj v inej odbornosti, ale to, čo mali ako keby povinnú jazdu, bola ako keby tréning, učenie sa rečového prejavu a písania, bez ohľadu na odbor, ktorý študovali, ale to, čo musím teda vyústiť tú odpoveď, keby som mala vybrať jednu kvalitu, bol etický rozmer výkonu ich profesie. A to si myslím, že je aj v kontexte možno záchrannej demokracie, o ktorej som mala prednášku, veľmi dôležitý aspekt, aby sme neboli iba profesionáli, aby sme neboli iba ľudia, ktorí majú v hlave veľa informácií, ale aby to bolo aj vyvážené hodnotovými kvalitami.
Velkým tématem posledních let je odolnost. Vy sama jste během svého mandátu čelila poměrně silným útokům i těm osobním. Jak jste si budovala svoji rezilienci a co mladým lidem doporučit, a možná nejen jim, pokud chtějí být aktivní a zároveň si uchovat nějakou vnitřní stabilitu? Budovanie odolnosti ako téma je asi, by som povedala, že skôr permanentný proces. Do istej miery sa v tej aréne trošku na to dá zvyknúť, ale pokiaľ je človek citlivý, vnímavý, tak je jasné, že je to častokrát kruté a dotkne sa vás to, pokiaľ sa neuzavrieme do nejakej svojej kukly a podobne. Takže chcem v prvom rade povedať, že to nie je niečo, čo som si vybudovala a mám, ale niečo, čo si musím stále aktualizovať. A ďalšia časť tej odpovedi by asi spočívala v motivácii, ktorá, ja som to spomínala aj v tej prednáške, ona je vlastne v akejkoľvek ľudskej činnosti a aj pri vstupe do politiky ako keby čistota toho motívu, ani som si možno na tom začiatku neuvedomovala, aká je dôležitá, lebo ona vás potom drží v tých najťažších chvíľach. Lebo keď zrazu ste v strede ako keby výchrice, okolností, hejtu, adorácie, neviem čo všetkého, a vy v tej výchrici a v tom vysokom tempe musíte príjmať zodpovedné rozhodnutia, tak musíte sa veľakrát vrácať hlboko k sebe, k tomu opodstatneniu, prečo to všetko podstupujete. A vtedy vás podrží, keď je ten dôvod motivácie dobrý. A možno posledný rozmer, ktorý by som chcela zmieniť, spočíva v tom, že v zásade to prostredie verejné a nielen politické, to obzvlášť je v tejto dobe vďaka sociálnym sieťam pomerne kruté. Každý, kto trčí, je objektom urážok, častokrát dehumanizácie a podobne. A v zásade som si uvedomila, že máme ako keby dve možné stratégie. Jedna je obrniť sa, vybudovať si nejaký ochranný štít, ktorý vás chráni pred tými útokmi zvonku, poskytuje možno trošičku komfort, ale zároveň je bariérou aj pokiaľ ide o vaše emócie smerom k svetu. Alebo tomu čeliť, čo je samozrejme náročnejšie, ale potom je z vás cítiť aj ľudskosť. Ja som si vybrala tú druhú cestu a neľutujem to. Vy jste dneska na té přednášce zmínila jste to tady i před chvilkou, že nechcete té akademické obci radit, ale myslím si, že my jako univerzity potřebujeme od osobností, jako jste vy, aby nám nějakým způsobem nastavovali nějaké zrcadlo, tak přeci jenom ještě jednou vstočím jakoby tu otázku tím směrem. Vysoké školy dnes učí práci s informačními zdroji a kritickému myšlení. Jak ale v téhle době dezinformací a neuvěřitelného technologického pokroku pracovat s širší veřejností, která často zdůrazňuje selský rozum a projevuje nedůvěru k elitám? Co mohou univerzity ještě dělat? Predovšetkým vôbec oceňujem, že sa pýtate, že ste otvorení či už spätnej väzbe alebo námetom zvonku, bez ohľadu na to, či odo mňa alebo od kohokoľvek. Lebo to značí zrelosť, keď ste otvorení pohľadu zvonku. No a pokiaľ ide o to, že čo všeobecne robiť s dezinformáciami alebo s tým obrovským vplyvom, to je že veľká téma a myslím, že na to neexistuje jednoduchá odpoveď. Určite to, že sa snažíte bez pochyby ako vzdelávacie pracovisko viesť mladých ľudí ku kritickému mysleniu je neoceniteľné. To je to, čo je veľmi dôležité. A treba len dôverovať, že sa to cez tých mladých študentov a študentky aj nesie možno trošku ďalej do tých domácností. Možno áno, možno nie. Ja si myslím, že ten problém s dezinformáciami je ďaleko hlbší a štrukturovanejší. Už dávno nie je dôvod myslieť si, že dezinformácie, ktorým nikto uverí, vyvrátime zbierkom faktov. Tak toto žiaľ nefunguje. Ono to funguje ďaleko v hĺbšej emocionálnej rovine. A o to je to náročnejšie. Dnes neexistuje to, že niekto verí dezinformácii, ja mu prinesiem rovnicu, na základe ktorej je jasné z môjho sveta, že fakt je nejaký, alebo ten výsledok je niekde inde. Tí ľudia častokrát veria, aj keď vidia na vlastné oči, veria tomu, čo sa rozhodli veriť možno dávno predtým, lebo to dáva nejaký typ uspokojenia odpovede v emocionálnej rovine. A tu by skôr bol priestor pre zrejme psychológov, ale možno aj pre každého z nás skúsiť s tými ľuďmi nadväzovať kontakt v inej ako intelektuálnej alebo racionálnej rovine. Možno keď pocítia, že nie sú zavrhnutí, že sú pre nás stále akceptovanou ľudskou bytosťou so svojím pohľadom na život a na svet, možno to môže byť ako taký prvý mostík k tomu, aby sa otvorili počúvaniu iného pohľadu na svet. Ztráta důvěry části společnosti nejen k elitám, ale i k institucím, to je další velké téma.
Vy jste veřejnou osobností. Jak má veřejná osobnost komunikovat tak, aby důvěru obnovovala v ty instituce a nikoli prohlubovala příkopy? Absolútne dôležitá, legitímna otázka. A chcem ešte na začiatku povedať, že a nech tá verejná osobnosť urobí čokoľvek, tak sila dezinformácií. Ja som tak niekedy povedala, alebo uvedomila si, že ja vyrieknem slovo a v sekunde obehne zemegulu prekrútenie alebo dezinformácia toho, čo som povedala. Že ten boj je veľmi nerovný. Najmä, ak vy sa držíte alebo snažíte držať v limitovanom priestore faktov a druhá strana hrá hru v neobmedzenom priestore klamstiev. To je veľmi nefér súboj. Ale napriek tomu netreba rezignovať a možno iba pozdielam to, čo som asi spomínala aj na tej prednáške. Ja som sa snažila a ja si myslím, že to tak má byť bez ohľadu na to, akú politickú pozíciu človek zastáva, či je hlavou štátu alebo ministrom, predsedom vlády. V momente ujatia sa tej funkcie je to služba pre všetkých. Tam sa nedá, že tuto budem hrať hru na mojich voličov, toto je tá moja komunita, ktorú prípadne uvažujem, aby ma aj na budúce zvolila, takže volím ich slovník, uspokojujem ich hodnoty, lebo veď o nich ide, veď tam tých aj tak nikdy nepresvedčím. Pre mňa toto bolo nepripustné. Ja som vedela, že niektorých nikdy nepresvedčím, ktorí uverili absurdným klamstvám. Napriek tomu bolo mojou, ospravedlňujem sa, ale poviem to tak, jak som to hovorievala, psou povinnosťou slúžiť všetkým. A tú službu všetkým zohľadňovať pri mojich rozhodnutiach, zohľadňovať pri mojej komunikácii, aby sa nikto necítil vylúčený z toho, čo hovorím, ponížený, dehonestovaný v tom, aký slovník volím, aké rozhodnutia robím, aj keď som vedela, že nebudú prijaté všetkými. Další důležité téma, kterému se věnujete dlouhodobě a dneska tam zazněla na té Fischerovské přednášce taky otázka, na to jsou ženy ve vedoucích pozicích. Co říkáte mladým ženám, kteří chtějí být angažované, ale vstupují do prostředí, kde stále převažují muži, jak zůstat autentická a zároveň silná? Ak majú chuť do toho priestoru ísť, tak v prvom rade by som chcela povedať, že ich v tom chcem povzbudiť, pretože to potrebujeme. Veľmi potrebujeme posilniť ženský hlas vo verejnom priestore. A tiež som to spomínala na tej prednáške alebo diskusii po nej. Nie preto, že sme lepšie, ale preto, že máme inú životnú skúsenosť ako muži. Ona tam jednoducho bez nás zastúpená nebude. Nebude tam zastúpený iný prístup, ktorý sa niekedy hodí. Na to sú výskumy o tom, že ženy majú iné stratégie a pri niektorých situáciách sa hodí viac tá ženská stratégia ako tá mužská stratégia, napríklad pri riešení konfliktov a podobne. A tá diverzita je jednoducho zdravá. A muži, ktorí sa žien neboja, to už dávno pochopili a preto ich aj zámerne zapájajú do mužských tímov, vrátane armády a podobne. Čiže prvé by bolo povzbudenie, aby do toho ženy šli, pretože to spoločnosť, svet všeobecne potrebuje. Druhé by bolo asi také ako keby, že uzemnenie v realite, že áno, bude to ťažké. Žiaľ, žijeme dobu stále, kedy byť ženou je v mnohých zmysloch slova výstom ako keby handicap. Už len tým sa previdíte, že ste ženou vo verejnom priestore. A to sú tie rodovo podmienené útoky, ktorými sa žena stretá bez ohľadu na oblasť, v ktorej pôsobí. Za ďalšie snažiť sa možno budovať tie piliere odolnosti o niekoľko stupňov hlbšie, ako je uvedomovanie si svojho pohlavia. To sú isté dispozície, to sú isté kvality. Za tým všetkým je niečo univerzálne, ľudské, ktoré, ak sebe kultivujeme, môže nám byť oporou, aby sme stáli pevne v tých ťažkých situáciách. No a napokon možno také veci, ako že netrapiť sa tým, na čo nemáme dosah. Každý sme zodpovední nie za výsledok toho, čo sa snažíme, ale iba za náš podiel na ňom. Veľakrát kvalita demokracie, rôzne rozhodnutia vo verejnej sfére sú výsledkom mnohých vplyvov a okolností. A netreba sa nechať znechutiť a vyhorieť na tom, že výslednica toho všetkého snaženia dopadla inak, ako sme si predstavovali. My nie sme zodpovední za ten výsledok, ale sme absolútne zodpovední, všetci aj zodpovedné za náš podiel na ňom. Čiže nejakým spôsobom manažovať svoje očakávania a svoju zodpovednosť. Já to možná teďka vemu trochu ještě z druhé strany, protože v současné době hodně sledujeme jistou nejistotu části mladých mužů, kteří hledají své místo v dnešní společnosti. Jak o těchto změnách mluvit tak, aby podpora žen nebyla vnímána jako jakési ohrožení mužů?
Nesmierne som vďačná, že sa na toto pýtate. Je to napríklad aj téma, ktorej sa chceme v rámci mojej nadácie venovať. Pretože je to presne tak, nie len ženy to majú náročné, možno v tom verejnom priestore sú štatisticky bez pochyby viacej terčom útokov, ale ani muži a mladí muži to nemajú jednoduché z milión dôvodov. Aj kvôli tomu, že sa svet, ich rola žien sa veľmi výrazným spôsobom mení a zmenila za posledné 10 ročia. Stále aj muži sú stereotypne viazaní, alebo je do nich projektované, sú očakávania od toho takého klasického a veľmi zjednodušeného, že muži neplačú. Nároky na to, že majú zabezpečiť rodinu a neviem čo všetko, tie projekcie, ktoré sú aj do mužov dávané v zneisťujúcej dobe, sú voči nim častokrát nefér a tú situáciu neuľahčujú. Ja si myslím, že aj muži a obzvlášť mladí muži, ktorí dozrievajú do svojej zodpovednosti, si zaslúžia vyššiu mieru pochopenia a podpory vo veľmi špecifických programoch, ktoré sa sem tam v zahraničí vyskytnú, na to, aby sa vlastne do tej mužnosti zrelo uvoľnili. A aby napríklad aj ten ženský svet nevnímali ako niečo, čo ich ohrozuje. Ale naopak, kde spoločne môžeme posunúť tú kvalitu pre nás všetkých. Když dnes už nestojíte v čele státu, cítíte větší svobodu vyjadřovat své názory přímočaři? Viete čo, asi možno v tom zmysle áno, pokiaľ ide najmä o formu. Stále sa snažím, lebo to považujem za správne a fér, mať vysokú mieru zodpovednosti za vyrieknuté slovo. Zároveň byť hlavou štátu, tak to bolo taký, že celkom šok a prekvapenie momentom zvolenia, ani nie, že inaugurácia, ale už zvolenia, keď som dala prvé rozhovory, tak tá miera rozkladu na prvočísla a analytiky toho, čo som vlastne povedala, čo veľakrát vôbec nesúvislo s tým, čo som naozaj povedala a už vôbec nie s tým, čo som chcela povedať, lebo ešte to je ako priestor, tak to je samozrejme iná miera zodpovednosti ako druhý, tretí plán toho, ako to slovo môže byť dezinterpretované, sa snažíte si uvedomiť. Nemáte to pod kontrolou úplne, samozrejme, ako to kto pretočí, ale vtedy som si uvedomovala aj potrebu si byť istá tým, že časť vystrihnutej vety napríklad typicky nebude zneužitá a otočená, aj keď sa to asi vždy dá, ale hej, je to iná miera zodpovednosti, keď ste hlava štátu a iná miera, keď ste civilnou osobou, ale stále si tú zodpovednosť uvedomovať chcem. Zdá se, že dnešní doba přeje spíše razantním a hlasitým lídrům. Má podle vás klidný a empatický styl ve vedení své místo? Má šanci obstát? A co vám dnes osobně dává v tomto největší naději? Ja som o tom presvedčená, že má svoje miesto, ale máte pravdu v tom, že teraz taká ako keby nová vlna, ja som to v tej prednáške dneska nazvala, že pandémia narcizmu. Vidíme v mnohých silných štátoch sveta, aj v menších krajinách ľudí, ktorí možno, a teda bez pochyby sú na to aj odborné, aj psychiatrické stanoviská, že naozaj, či už sa trafili do tejto diagnózy, alebo sa k nej blížia, lebo je to prirodzené. Tá politika naozaj častokrát podľa mnohých výskumov priťahuje ľudí, ktorí majú tento typ zvláštneho deficitu v sebe a kompenzujú si to na politickom pódiu. Ale bez pochyby ja nemám žiadnu pochybnosť o tom. Aj som stretla veľa silných, vplyvných, zaujímavých politických lídrov a líderiek, ktorým nechýbala pokora, ako bez akýchkoľvek pochybností im nechýbala slušnosť v prejave. Áno, teraz sa zdá, že keďže to hulváctvo, hnevlivosť v prejave, až nenávistné prejavy, jasné, že tie prekričia, taký ten ako keby slušný a pokojný hlas. Ja na to poviem možno, že len jednu vec, ktorá ma milo prekvapila a veľmi si ju vážim, pretože je pre mňa dôkazom toho, že slušnosť v politike je aktuálna. Keď robili prieskum dôveryhodnosti politikov rok po skončení môjho mandátu, kedy som už političkou ani nebola, ani som nebola v médiách, tak som vyšla ako najdôveryhodnejšia politička. A nechcem povedať, že ja. Hodnoty, ktoré som reprezentovala, vrátane, možno v istom zmysle experimentu so slušnosťou v politike, malo najvyššiu mieru dôveryhodnosti. A to je podľa mňa dobrá správa. A vôbec sa to netýka iba Slovenska, ale aj keď sledujeme niektorých novozvolených lídrov v iných krajinách sveta, tá slušnosť k nim patrí a boli napriek tomu, vďaka tomu, podľa môjho názoru, zvoliteľní. Protože vy jste z veřejného života nezmizela, furt se v něm pohybujete. Jak vidíte svou další cestu v tom veřejném životě? Na začiatok asi poviem, že stále
cítim ešte, ani neviem, či mám správne povedať slovo únava. Možno nejaká miera opotrebovanosti veľmi špecifickej, že ako keby tých 5 rokov bolo mimoriadne zvláštnych, intenzívnych a ešte ich ako keby v nejakom zmysle slova odžívam. Zároveň popri tom paralelne som aktívna. Naozaj ten Stanford bol veľmi vo vysokom tempe, tak som si to nejak nastavila, tak som išla a chcela som tú príležitosť užiť a využiť. A medzi tým teda poletujem niekedy doslova a niekedy teda autom medzi rôznymi príležitosťami diskusí a prednášok. A popri tom vytvárame nadáciu, ktorá by sa mala venovať témam, ktorým verím, a mladí ľudia v nej budú mať veľkú vysokánskú prioritu. Takže tam niekde vidím svoju budúcnosť. Vidím ju vo verejnej službe. To som tiež spomínala, že to je vlastne životné kontinuum, iba kulisy sa menia. Zároveň ju vidím, snaď budem zrozumiteľná, ale čím viac by sa mojou a našou činnosťou s mojím tímom darilo dotýkať hĺbších rovín existencie, tým mám pocit, že to viac treba a že to môže mať ďaleko väčší dozvuk. Politika je niekde na povrchu. Pod ňou je nejaká vrstva spoločenská, pod ňou psychologická a pod ňou je vrstva hodnotová až spirituálna. Čím viac sa vieme dotknúť tých najhlbších vôd, tak tým viac vieme tento svet liečiť. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste navštívila nejen studio Univerzity Palackého, ale celou univerzitu a budu se na vás moc těšit ve veřejném životě. Díky moc. Pekne. Ďakujem, všetko dobré. Dnes byla naším hostem bývalá prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová.